Na stavbe 12 lodí ústredných mechanických dielní východoslovenských železiarní dvíhali žeriavy už všelijaké betónové stĺpy, nosníky a väzníky. Ale s takými kolosmi, ako sú väzníky na poslednej 13. lodi, dosiaľ dočinenia nemali. Poprvý raz v histórii nášho stavebníctva montuje brigáda socialistickej práce Tibora Demmera, nositeľa vyznamenania za vynikajúcu prácu, tieto ťažké kolosy z predpätého betónu. Ich dĺžka je 30 metrov a váha 13,5 tony. Demmerovci z bratislavského priemstavu to nie sú už len montéri, ale v jednej osobe aj akrobati a súčasne neprekonateľní majstri. Pod ich rukami v neuveriteľne krátkom čase rastie najväčšia loď objektu, ktorom od 1. júla začnú vyrábať mostové konštrukcie pre stavbu železiarní. Demmerovci ju dokončia s 10-dňovým predstihom už k 20. júnu. Bude najkrajším dôkazom, čoho je schopný náš slobodný pracujúci človek.